V jednej zabudnutej dedine na východe Slovenska stála rozpadnutá kaplnka. Miestni ju obchádzali oblúkom a deti tam ani len nepomysleli vkročiť. Hovorilo sa, že počas druhej svetovej vojny tam mala prebehnúť svadba, ktorá sa nikdy nedokončila. Nevesta mladá a krásna menom Katarína čakala pri oltári. Jej ženích sa však nikdy neukázal. Namiesto toho prišla zvesť, že padol v boji len deň pred svadbou. Katarína sa zo žiaľu v kaplnke obesila. V svadobných šatách, s venčekom na hlave a krvavými slzami v očiach. Odvtedy ju vraj vídajú len tí, ktorí sa odvážia do kaplnky v jej svadobný deň vojsť. Hovorí sa, že keď vkročíš dnu, čas sa na chvíľu zastaví. Vzduch zhustne, sviečky sa zapália a na konci uličky sa objaví nevesta. Nestojí však chrbtom, pozerá priamo na teba, oči ako prázdne jamy, ústa do Korán, ako by nemohla prestať kričať. Jedna skupina tínedžerov to považovala za výzvu. Prišli do kaplnky presne o polnoci, smejúci sa, so zapnutou kamerou a smelosťou, ktorú majú len tí, čo ešte nepoznajú strach. Záznam skončil po 47 sekundách. Kamera spadla na zem a naposledy zachytila biele šaty a dlhé čierne vlasy, ako sa tiahnu po kamennej podlahe. Telo jedného z nich sa našlo o týždeň neskôr pri lese, so svadobným závojom obviazaným okolo krku. Ostatní zmizli bez stopy. Miestni hovoria, že Katarína nehľadá pomstu, hľadá ženícha a ak si v nesprávny čas na nesprávnom mieste, môžeš sa ním stať aj ty,